Toyota konečne už aj na slovenský trh uviedla svoje prvé elektrické SUV so značením BZ4X. Japonci sa do segmentu elektrických vozidiel púšťajú o niečo neskôr ako konkurencia, ale zase malo by to byť auto, ktoré by sa mal okamžite zaradiť medzi tých najlepších. Dajme si základné technické údaje. Batéria uložená v podlahe má kapacitu 71,4 kWh. Elektromotor vpredu má 80 kW a zadný má takisto 80 kW. Dojazd by mal byť 500 km. Toyota BZ4X je auto, ktoré neprehliadnete. Predná časť, vysoký nárazník nahradzujúci masku, diodové svetlá vyťahnuté až do rohov a tieto plasty rozhodne dodávajú auto na robustnosti. Patrite medzi tých, ktorí majú radi veľké kolesá? Tu si prídete na svoje minimálne 18-ky alebo takéto veľké 20-ky, nič iné. Zadok auta. Okno sklonené pod veľkým uhlom a absencia stierača. Čo to bude robiť počas jazdy? Svetlá sú prepojené svietiacou lištou. A inak nepripomínajú vám tie, ako má Mirai aj s tými fúzami? Je to taký toyotiacký originál, ale vyzerá to dobre. A predstavte si, tu dole je náznak difúzoru. Sú tu 4 plutvičky. 1, 2, 3, 4. Dali si záležať na tej aerodynamike. No a celkové zhodnotenie dizajnu, to už nechám na vás, ale nevyzerá zle však. Prvá jazda sa uskutočnila pekne v teple. Autu to na ceste naozaj svedčí. Pre nás Toyota pripravila niečo lepšie. Valčianska dolina, obľúbená destinácia pre lyžiarov, aj keď teraz tu nie sú, lebo sezóna začína až o 2 dní. Takže sa tu môžeme vyjašiť do sitosti v snehu a začneme hneď tým najťažším miestom. Výjazd do kopca, no, toto bude celkom čarovné. Tento takže, kopec poznám a je teda riadny. Dodo, máme zapnutý X-mode. Ano. V tom režime sneh alebo štrk. Drž sa mi viacej tou nevyjazdenou stopou, lebo keď máš čistý ľad, tak ani toto auto ti nepomôže. Takže za mňa, vidíš, snažím sa, no, trošku to uhlo. Trošku to uhlo, ale sme na ľade. Poď len trošku pridaj, tak, poď, výborne, dobre. A malinko pridaj si, tak. Už sa viac nedá. Dobre, takže skúsi malinko natočiť volant doprava. Tak malinko, iba malinko. Tak. Dobre, takže ostaňme stať. Dobre, vyrovnaj volant. Dobre, a teraz si skúsime volant natočiť do ľavej strany. Tak, ešte trošičku, nie veľký pohyb. Dobre. Dobre, vyrovnaj si volant. A teraz skúsme trošku viacej pridať. Hej. Viacej pridaj. Trošku to rozhúpem. No. Nerozhúpávaj, iba drž. Hej, iba drž. Dobre, iba drž plyn. Aha. Trošku sa trápi dobre, to auto. Dobre, áno, trápi sa, ale môžeš mu len pridať, drž iba priamy smer volantu, hej. Dobre. Hej, skúsme ešte pridať viacej. Dobre, netoč volantom. A nevyjazdíme ľad pod nami? Vyjazdíme. No, a toto je stav, kedy... Dobre, zostaň stať. Bo stojíme teraz na tom tvrdom. Áno. Toto je stav, kedy naozaj už sa prekročili všetky limity, to znamená, pod nami je ľad, potrebovali by sme na obude reťaze a s tými reťazami vyjsť. Takýto úsek by sa mal prejsť trošku dynamickejšie, ako keď sme si to skúšali. Hej? Áno. Takže teraz sa budeme snažiť opatrne zísť autom dolu. Dobre? Dobre. Takže jemnulinka brzda a jemnulinko iba budeš v podstate iba dobrzdovať slabúčko a pozeráme, kde máme volant. Hej? Tak, iba takto slabúčko, veľmi jemnúčko, tak, veľmi jemnúčko. Prečo to bude aj tu za nami? Dobre, veľmi jemnúčko, tak, dobre. Dobre. Dobre, poď jemnúčko do zle. Skús sa rozbehnúť, hej.
Dobre, nevadí. Musíme ísť trošku dole nižšie, lebo už nemá... Vieš, mali sme... Išli sme moc pomalinké. Hej. Ale to nevadí, nie? Počkaj. Áno? My to zideme dolu. Systém. Máme sneh a máme krol, takže sme v pohode, hej? Sneh, blato. Dobre, no. Môžeme dať potom aj sneh, blato, to je jedno. Dobre, dobre. Iba volant rovno musíš mať stále. Dobre, tak. Dobre, áno, máme. Máme spiatočku, hej? Dobre, a iba pomalinky si dobrzdiu, dobre? A dívaj sa kľudne aj do kamery, hej? Áno, Majko? Dobre, my teraz sa snažíme vyzhorať, tu je to zľadovateľ, ako si povedal, takže teraz cúvame dolu, predtým sme si to vyšli. Fakt, to je dôležitá rýchlosť, ale inak ide to krásne. Dobre, čauko, ahoj. No. O 14. už musíme byť na stanovišti, dobre? Predým poznať vám. Dobre, čauko, ahoj, čau, čau. Dobre, takže teraz to vybehneme, hej, zase tak ako, hej. Dám si trošku vyššiu rýchlosť, tak, aby presne, sme tak. Tam nezostali stáť. Počkaj, Majko, vypojem. Majko, Lukáš? Dobre, snaž sa ich netrafiť potom, hej, takže pôjdeme toto pravou stranu, hej, takže. Dobre. Dobre, takže tak skúsime ideme. Teraz trošku iný mód, skúsime teraz tento mód, dobre? Hej, hlboký takže dáme ešte hlboký sníh blata, aj keď to je také, no. A teraz druhá skúška, takže keď ideme trošku rýchlejšie a hľadáme ano. Si lepšiu stopu, tak vidno, že... Ide, úplne bez problémov to išlo. Úplne krásne to vyšlo. Pardon. Peťo, čo treba? Dobre, a teraz sú aj viacej na tú stranu tvoju, hej? Môžeš ano. To tam zalomiť, hej, viacej ešte. Ešte podozadu a vyrovnaj, vyrovnaj teraz volant. Tak ešte. Dobre, OK. A teraz sa dáme túto doprava. A teraz pekne to krolovanie si vyskúšame, dobre? Dobre, čiže dáme si tam ten, takže. Je tam X-mód a v podstate dobre. Downhill, takže, ktorý sa dá... Je, áno, teraz ten zjazd. Svojím spôsobom ako tempomat, hej? Tak, niečo podobné ako... sa to volá, že zjazd z kopca, ale ano. Ty si môžeš pridávať tú rýchlosť podľa seba. Takže teraz tam máme nastavené, hej, keď si všimneš, máme nízku, hej, a budeme dáme. Si zvyšovať na 3, hej, ale ja ti nechám, hej, túto nízku. Kvôli tomu, že tam som spravil lát, keď som... A toto je na tom úplne super, že ty vtedy nesmieš stáť na brzde a necháš iba odvalovať kolesa, hej. To znamená, ten X-Mode systém si vyhodnocuje vlastne každé jedno koleso, aká je obvodová rýchlosť a snaží sa udržať ten volant v tom smere, teda vozidlo v tom smere, kde je natočený volant, hej. A teraz, keď by som ti zrýchlil, hej, tak si všimli, trošku sa nám to popustilo a zase si on malinko ubral, hej. Toto si povie, že to je už dosť veľká rýchlosť, takže si to znížime, ako, hej. Ako, je to istejšie, to znamená, že fakt, keď viem, že je to strmý zjazd, tak si nastavím čo najnižšiu rýchlosť a iba držím volant. Hej, nezabudni, bez že palce, brzdy, bez plynu, áno, bez brzdy, bez plynu, palce budú trošku hore, to je zase preto, keby sa niekde dostal. Už mám. Tak, a nesnažiť sa, keď by ťa začalo šmýkať, to auto ti zastane stať. Hej. Skúšali sme to v tom šikmom snehu a to auto nesmieš točiť volantom. Hej. To znamená, keď chceš ísť dolu, tak iba drž ten volant a keď by náhodou to auto malo tendenciu sa samo šmýknúť gravitáciou, ako teraz, ty len sa hľadaj tú správnu cestu, kadiaľ chceš ísť. Hej. Všíma si to auto, ide tam, kde pošleš volant. Toto hej. je pre mňa zaujímavý hej. moment. Hej. Auto si všetko vyhodnotilo, lebo ty si natočil tie kolesa, všimal si si, ako hej. pravú stranu nám začala pribrzďovať, aby sme sa zrovnali, otáčali sa, ako aby keby budú otáčenie. Aby to zase... Vidíš, absolútne bezpečné. Keby človek mal pocit, že dostáva šmyk, tak dá ešte väčšiu kontru, hej, a vtedy ešte sa to viacej, a nedaj Bože, stupne na brzdu, tak teraz môžem pridať, hej? Teraz môžeš pridať, zrychliť, aj je to pekné. Poďme na zasneženú lúku. Snaž sa držať týchto stôp tak, ako idú, hej? Potom takým reskejším splínom. Tuto hore, hej? Hej, tam. Hej, a drž sa tu na tejto stope, tak doľava viacej. Dobre, tak. A drž rovno volant teraz, hej? Len drž plín, hej? Takto, hej? Poď, rýchlejšie. Dobre, poď, pridaj. Dobre, pridaj. Tak, super, pridaj, dobre. Poď v tých kolajech tu na ostrú ľavú. Vytoč, dobre? Tak, pomalinky. Tak, dobre.
tam doprava. A cez toto? Uvidíš to, tu na, to je zlahučka. Áno. Okolo toho stromčeka a teraz nič, iná len úplne pokoj. Dobre, a teraz pôjdeme zjazd, dobre? Hej. Ešte okay. Mierny náklon. Tak. Dobre. Okay, a teraz iba kroluj dole, hej. A poď tu bez plynu. Poď tu bez plynu na moju stranu, dobre? Ja ti uberiem, hej. Dobre, a teraz je to na viacej doprava. Ešte? Tak, tak. Dobre, čiže vlastne je po takom panenskom snehu. Tak, ideš panenskom snehu, hej. Všimni si, aké to je krásne. Veril by si, že sem vyjdeš niekedy za autom? Ja teda nie, hej. Ešte možno niekedy na jar. Možno, hej. Ale zase aj tá tráva šmíka, v princípe. Hej. Áno. A sa mi páči, chlapci, že mi dôverujete, že ste ako, ma pustili za volant a... Dobre, zase niečo máš už odjazdené. Ale mám, ale... A to vidíme, keď niekto si sadne, že kto je kto, takže u nás si prešiel. Áno, ďakujem pekne. S tebou pôjdeme, veci, kde... Hneď sa cítim lepšie. Mám rešpekt, nie, vždycky priznám sa. Je treba dávať tomu človeku odvahu a vždycky povedať, nezabudni to, že nohu pravú nepoužívame. Hej, to znamená nebrzť ruky na volante, tak ako som povedal, palce hore. Áno. A snažím sa len dívať, kam chcem to auto nasmerovať. A keď sa nedotknem tej brzdy, tak vidím, ako krásne tie kolesa sa odvalujú. A... Ide to neskutočne. Naozaj som veľmi milo prekvapený z toho auta. Tak ako som ti na úvod povedal, že elektrické auto, dobre štvorkolka, ale to, čo dokáže, je fakt čarovné. Dobre. Voilà. Takže... Tak chlapci, vám ďakujem, sme... som to zvládol s vami. Ešte ideme do jedného vykrížania, dobre? Wow. Teším sa. Okay. Treba dávať pozor na to, aby sme neostali naozaj na spodkom vozidla, čiže na bruchu ľudovo povedané. A keby teraz napríklad zostá stáť a skús vycúvať, hej, príklad, dobre. Daj si opačný a ideme cúvať, hej. Všimni si, aká je tá trakcia úžasná, hej, stačí. To hej. Znamená, už sme obišli tú prekážku napravu, čiže už na nočnú bránu. Auto ani neprešmyko, ani najmenší náznak zaváhania. A teraz sa budeme snažiť vyškriabať tu na tento šikmý svažík malinký. Ano. Čiže tu nás si ukážeme také ľahučké kríženie. Na to stačí naozaj takáto, takže už môžeš vyrovnať a už môžeš volant trošku doľava. Pozri si, ako máš tu na obrazovke. To je výhoda sa pozerať na obrazovku. A samozrejme, pokiaľ zistíme, aká je trakcia a hodilo nás, tak proste hold, je tam sneh. Trošku doľava môžeš pomôcť tomu autu, nie tak veľa. Hej. To som veľa, toto nevadí. Ja mám s tým problém, že... Nevadí, to je v pohode. S tým volantom. Ale vidíš, že takmer skoro patová situácia, tá auto si hľadá vlastne tu optimálny grip, ale nádherne sme z toho vyšli. Takže no je úplne super. Môžeme ísť teraz krok ideme kontrol, dole. A ideme dolu, hej? Je fajn, že to auto má celkom slušnú svetlú výšku, ako si spomínal, necelých 18 cm. Čo není nejaký offroad, ale zase myslím si, že úplne v pohode do takéhoto terénu. Takže keď nám niekde nasneš nejakých 20-25 čísel, tak si môžete byť istý, že ten sneh trochu sadne a že naozaj pokiaľ pod tým je zamrznutá pôda a nie je tam čistý ľad, tak viete, že to hravo zvládnete proste, či už hore alebo dole kopcom. Keď som sem išiel, elektrická Toyota, dobré SUVčko, nevedel som, čo mám od toho čakať. Myslel som, že k tomu pristúpim tak, ako ku klasickým elektrickým autám, ktoré majú pohon všetkých štyroch kolies. Ale tu, ako sa vozíme, mám z toho auta úplne iný dojem. Tá štvorkolka je naozaj skvelá. No, tu ti pomôžem naozaj, keď si zoberieme, že ak by pre mňa malo byť dokonalé auto, tak chcem mať vpredu závierku diferenciálu, vzadu závierku diferenciálu, plus ešte medzi nápravou diferenciál. A spalovací motor? Že, samozrejme, spalovací motor. A keď si predstavím elektromobil, keď mi niekto dovolí dať dopredu jeden elektromotor, v našom prípade dva elektromotory, čiže vpredu jeden, vzadu jeden, každý 80 kW. A s tým, že v každom jednom mám elektronický diferenciál, takže vďaka elegantnej a poviem takmer dokonalej elektronike prepojenia medzi týmito dvomi elektromotormi, tak vlastne si zariadujem ten môj medzinápravový diferenciál.
A to ovládanie sám si videl, že je úžasné. To znamená, že poviem príklad, začne sa mi šmíkať pravé zadné koleso. Okamžite mi pošle, vlastne pribrzdí mi kolesa a pošle mi to do protiláhleho kolesa. Keď vidí, že ešte sa nič nedie, že tá auto stále nedie tam, kde je volant natočený, tak začne pomáhať a skúšať teda tú trakciu a je to v tých takých sekvencovaných, takých 15-stupňových krátkych v podstate malých otáčok toho kolesa. A naozaj mali ste možnosť dneska vidieť, alebo budete to dneska vidieť, že čo to auto fakt naozaj dokáže. Ja ti do toho vstúpim. Môžem si dovoliť povedať o tomto aute, že je také blbúzdorné? No je fakt blbúzdorné. Keby toľko nestalo, ale to je v dobrom, samozrejme. Ako, takže ja sa na to pozerám tak, už sa teším na to svoje a fakt verím, že moja manželka si ho bude užívať spoločne so mnou. Mám z toho fakt zážitok, ako to je neuveriteľné, či už idem hore kopcom, dole kopcom, to, čo som si vyskúšal, kde ma to všade, proste to auto, aj keď ma šmyklo, ale jednoducho z toho som sa bez problémov dostal. Nemal som ani raz s odpustením zabierať stiahnutý zadok, že som sa bál, naozaj. To my sme mali ráno stiahnuté niekoľko zadkov, lebo fakt na čisto mladé táto vec nefunguje. To už musíte mať reťaze, prípadne hroty a je lepšie niekedy to radšej odstaviť a ani sa o to nepokúšať. Stále tvrdím, v teréne je rozhodujúce pneumatika, potom vodič a až v poslednom rade je to technika. Takže ak mám zlé pneumatiky, môžem mať sebe lepšie auto, nevidím. A zase naopak, pokiaľ budem mať slabšieho vodiča na dobré gumy a budem tam mať, ja neviem, fakt to najnovšie, čo môže byť trvá ako je BZ4X, proste nie, ten človek sa bude báť a vyrobí si zbytočne problém. Jasné. To sú také na tie naše návyky, že dám kontru. Nie, choď tým smerom, kam ty chceš ísť. Toto som chcel práve povedať, že toto je zaujímavé, že my sme zvyknutí, že začne ti uhýbať zadok alebo predok ťa niekde ťahá, okamžite proste točíš tým volantom, dávaš kontru, kdežto v tomto prípade nie. Stále držíš ten volant natočený tým smerom, ktorým chceš ísť a to auto si to samé uprace. A keď nevie, tak v podstate počká si, stojíš, ty mu pomôžeš tým, že zabrzdiť, môžeme ísť doľava. Jasné. Takže môžeš ísť cez lúčku. Môžeme sa tu ešte trošku zavrtiť. Môžeme sa zavrtiť. Pokiaľ sa budete vrtieť na podobných parkoviskách, majte na pamäti, či tam nie sú nejaké skaly, či tam nie sú nejaké jamy, aby ste si zbytočne nepoškodili disk. Druhá vec je tá, že pokiaľ by to bolo na parkovisku, pozor na obrubníky, to auto vám dovolí naozaj sa nádherne pošmýkať a užiť si to. Hej? Ani nie, ale myslím, že máme zapnuté ESPčko, áno, nie? Ja si to vypnem. Ja ti ďakujem. Dobre, dosť. Takže môžeme ísť domov. Poďme do tepla. Tak ešte nie. Čaká nás nočná mora elektromobilu. Ideme brodiť. BZ4X zvláda 50 cm hĺbku. To musí byť dole naozaj všetko dobre utesnené. Hladní novinári čakajúci senzáciu. Točia, fotia o 106. Ale Toyota to dala úplne s prehľadom. Tak poďme už do toho tepla. Interiér sa vymýka bežným štandardom Toyoty. Stačí sa pozrieť na prístrojový štít. Malý, digitálny, ale je na ňom v podstate všetko, čo potrebujem vedieť počas jazdy. Je trošku problém nastaviť si volant tak, aby som naň dobre videl. Ten vrch mi tu vadí, akokoľvek si ho nastavím, no keď si ho dám takto dole, ale toto zase nie je pre mňa komfortné. Ale Toyota počúva ľudí, a tak nová generácia volantu bude iná. Ako v lietadle, vrch volantu bude ustrihnutý. Asi tak nejak takto. Palubná doska vyzerá dobre. Použili materiály, ktoré sú celkom príjemné na dotyk. Zaujímavosť. Nie je tu kastlík, ale ten priestor, ktorý sa dá využiť, je v kabíne, najviac tu. Tento stredový tunel inak je dosť masívny a počas jazdy ma to aj trošku tlačilo na koleno. Novému multimediálnemu systému, ovládaniu, takisto tlačidlám na volante,
Tomu všetkému sa budeme podrobne venovať v našom domácom teste. Ešte je rýchly pohľad na zadné sedadla. Sedí sa mi dobre, aj keď sami vidíte, že uhol, pod akým mám zohnuté nohy, nie je celkom ideálny, ale nie je to zase zlé. Jedna vec, nedajú sa mi poriadne zasunúť nohy pod vodičové sedadlo, ale je to kvôli tomu, že v podlahe je batéria. Tak to bolo také rýchle, zasnežené zoznámenie s novou elektrickou Toyotou BZ4X. Ozaj, viete, čo to označenie znamená? Nie? Tak nie len to, ale aj o nabíjaní, spotrebe a samozrejme aj ďalšie informácie sa dozviete v redakčnom teste.